Príjemný dobrý večer vám prajem. Vaši sekierčani aj ostatní, ktorí nás sledujete. Dnes začneme tak netradične. Modlitbou exorcistu. Pekne pozrieme, pochváliš Kristus. Určite, aby Boh bol s nami. Aby naozaj to, čo budem rozprávať, bolo naozaj také réžie Ducha Svätého, tak prosím o ochranu svätého Michala Archaniela, Matky Božej a vedení Ducha Svätého, v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Ježiš, uslyš nás. Ježiš, vyslyš nás. Svätá Mária, kráľovná anielov, oroduj za nás. Svätý Michal, Boží meč, oroduj za nás. Svätý Michal, knieža anielov, oroduj za nás. Svätý Michal, vyzbrojený Božou mocou, oroduj za nás. Svätý Michal, premožiteľ démonov, oroduj za nás. Svätý Michal, víťaz nad všetkým zlom, oroduj za nás. Svätý Michal, záchrana zomierajúcich, oroduj za nás. Budem odpovedať, osloboď nás. Svätý Michal, od zlých ľudí, osloboď nás. Svätý Michal, nešťastia chorôb, osloboď nás. Svätý Michal, od koronavírusu, osloboď nás. Svätý Michal, od rozdelenia v rodinách, osloboď nás. Svätý Michal, od vojenného násilníctva, osloboď nás. Svätý Michal, od úkladov proti cirkvi, osloboď nás. Svätý Michal, od hriechu a zla, osloboď nás. Svätý Michal, od pretvárky a klamstva, osloboď nás. Modlíme sa, všemohúci večný Bože, ktorý si svätého archaniela Michala ustanovil za nášho obrancu, daj, aby sme našimi pokornými modlitbami získali pokoj srdca a silu plniť každé dobro z lásky k tebe. Prosíme o to skrze tvojho syna, Ježiša Krista a Máriu, Božiu Matku. Amen. Amen. Svätý Michal, archaniel, brána zboj, buď nám ochrancom proti zlobe a úkladom diabla. Pokorne prosíme, nech mu Boh ukáže svoju moc a ty knieža nebeský zástup po Božou mocou zažen do pekla satana a iných zlých duchov, ktorí sa na skaz duší potul po svete. Amen. Mene trojedinu Boha, mene Otca i Syna Ducha Svätého. Utekajte zlí duchov z tohto miesta a z tých miest, ktoré pozerajte priamo prenosem, nepozerajte sa, nepočúvajte, neničte a nespôsobte zmetok v našej práci, našich plánoch, ktoré podriadujeme Božím spásnym zámerom. Náš Boh je náš Pán a prikazuje vám, odíte a viac sa sem nevracajte. Amen. Bože náš najvyšší Pán, tvoje božskou moc učiň, aby sa prešli nepriateľ stali neviditeľnými. Svätý Michal Archaniel, ktorý spolu s anielmi v nej premohol satana, pomôž nám zvíťaziť nad ním na zemi. Amen. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvoj Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, smrti našej. Amen. Duchu Svätý, príď z neba a vydať nás zo seba žiaru svetla pravého. Príď k nám, Duchu Svätý, príď k nám, Duchu Presvätý. Príď, Duchu Svätý, a plať srdce svojich veriacich, zapál nás oheň svojej lásky. Zošli svoj ducha, všetko bude stvorené. Obnoviš tvár na zemi. Večný Bože, Ty osvecuješ srdcia veriacich svetlom Ducha Svätého. Daj prosím, aby sme v tomto duchu poznávali, čo je správne a vždy sa radovali z jeho útechy a posily skrze Krista nášho Pána. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn, Duch Svätý. Amen. Amen. Aby ste sa nenaplašili, toto nebude všetko o modlitbe, však nebude, budeme aj rozprávať. No niečo nebolo užitočnejšie čas, by sme modlili. Dobre, nech nás Duch Svätý vedie. Hej, Pán Boh, dali Pán Boh. No, takže vítam vás pri hovoroch z Fary. Toto je už od minulého roku vysielaná relácia s malými prestávkami. Stretávame sa takto v poutorkoch, večeroch, aby sme sa trošku poučili, pouzbudili od našich hostí. A hádam, aj niečo vyhrali. Dneska to budú parádne ceny, ako napríklad tieto dve knihy od svätého Ľudovita Mário Grignona a od otca Mariana Kufu. No a takýto parádny chlebík, ktorý teraz nedočiahnem. Ale to bol aj minulý týždeň, bola táto cena. Pekne, Karol. No, vítam medzi nami. S pozbudením a s tým príkladom. Tak to ešte by som ťa privítal. Lebo tu ťa trišvetina z katolíkov na Slovensku ťa pozná. Ale ak by sa náhodou stalo, že nikto ťa nepozná, tak vítam medzi nami otca Dušana Mesíka, farára tu nedaleko v Čeríne. Pekne pozdravím, pochváliš Kristus. Ktorý je zároveň aj nielen tam farárom, ale aj takým diecéznym exorcistom. Jeden z troch na našej diecéze. Júko Iskra a Beregi, otec Beregi Vlado. No a budeme rozprávať na tému exorcizmu, pomoc Panny Márie v exorcizme a to, čo všetko nás vás bude zaujímať, ak teda budete dávať otázky. Takže nezabudnite, že aj otázky treba klásť, aby sa otec Dušan zapotil. Ale jeho neprekvapíme len tak hocičím. Takže, Duško, najprv sa predstav, že skadiel si ty
A ty si išiel tak do seminára neskôr. Tak som ročník 63, ak pán Boh dá, teraz na 4. augusta budem mať 58 rokov. A teším sa do dôchodku. Tam bol to blíži. No a ja som sa narodil v Brusne, v Brusnom kúpele, kostol svätého Ondreja. Ocko mi tam pracoval ako horár. Tam som bol pokrstený v tom kostole. Pokrstený, sveté príjmanie aj birmovku. A ako 6., 7. som prišiel do Seliec, kde vlastne bolo rodisko môjho otca. Kde sa volá Medard Mesík. Asi neviete, kto je svätý Medard. Karol, ani ty to nevieš. To poznáme, lebo však to je Medardová kvapka, 40 dní kvapka. Áno, správne. Kto to bol? To bol biskup, nejaký mučeník. Dobre, nebol mučeník, ale francúzsky biskup. Dobre, ale vieš. No a vyrastol som vlastne potom v Selciach, kde som skončil, prejmel som školu stavebnú. Však som bol 2 roky na vojne, robil som v hydraulickom ústave. Naplno som bol 2 roky za socializmu v Mendrike pri rehnúť sestrička Vincentka. Tak nejako dozrelo tam asi kňazské povolanie, sestričky vyprosili. Prakticky som 9 rokov pracovala. Potom ako 33 ročný som bol vysvetený za Kristovo kňaza v Selciach. Toľko asi, Karol môj. Pamätám si, ja som bol prvá, keď si ty bol 6. Vy ste boli svetení traja. Či, 6. Ja, traja, aha, prvej várke. Ty si bol 5. Aha, hej. Ste boli 6. Áno. No, Duško, venuje sa veľmi vážnej téme, ktorá je na Slovensku a po celom svete veľmi dôležitá, lebo ten Ježišov príkaz zniel, aby sa zlých duchov vyháňali. Mm-hmm. Nie len jedli všetko, čo im predložia. Hey. To robím ja. Ty aj vyháňaš zlých duchov, keď treba. Takže mohol by som niečo tak predstaviť túto tému. Mm-hmm. Tak, drahí moji, určite chcem pre všetkým rozprávať, alebo mali by sme žiť Ježiša Krista, nášho jediného pána spasiteľa. A posledný týždeň sa takú obnovil, takú kratučkú modlitbu obľúbil. Žehnaj nás, Matka, ak uctievame Ducha Svätého a snažíme sa stať hodnýho darov, aby sme vo svete obnovili Božiu česť. To je veľmi chytilo, aby sa vo svete obnovila Božia česť. Naozaj Boh nás tvorí, udržuje, posvecuje a pre všetkým naše srdce malo by sa vínúť celou silou, radosťou, dušou, nazve k Pánu Bohu. Ale vidíme, že žijeme v dobe, kde je zápas. Taká knižka vyšla asi pred 15 rokmi. Peter Herbeck, to je taký americký charizmatik, a napísal ju, ako vyhrať kultúrnu vojnu. Je to téma veľmi taká zaujímavá. A prvá kapitola je prebuďte sa, budíček, sme vo vojne. Duchovnej vojne. Medzi dobrom a zlom. Či chceme, či nechceme, musíme zápasiť. Samozrejme, ak sme Boží, aj Božie ducha, ochranu Pány Márie, tak sme víťazi. Tie pokušenia sú, tá vojna duchovná vie, pretože nepriateľ Boží nás nenávidí, pretože my máme miesto v nebi. On to už prehral. Takže ten duchovný boj je... My sme na strane víťaza. Áno, to je krásna vec. Toto, čo ty hovoríš, to bolo také heslo Tomáša Becketa, ktorý ohlasoval, teda obraňoval Božiu česť, Božiu dôstojnosť, Božiu vec. To on tak mal také heslo. Ano, obhajovať Božiu dôstojnosť, Božiu moc, česť. Ano. My vidíme sami, že prakticky ľudia sa odkresťančujú, Európa zomiera duchovne, ale mali by sme tak nejako sa obnoviť, skutočne vojer v láske nádej, aby Kristus bol skutočne na tróne našho srdca. To je podstatná vec. No. Ako sa dostal k tejto úlohe, alebo teda tejto službe, lebo čo to je preto všetkým služba? Áno, je to služba niekoľko rokov, myslím 5 rokov, 6. Ma otec biskup poprosil, či by som nemohol túto službu trošku konať. Vieme, že hlavný taký exorcistom je, ak to môže prezradiť, Juko Iskra, farár v Novákoch. A povedal som otcovi biskupovi, mám takú náročnú farnosť, misijnú farnosť, tak určite človek sa rád venuje. Nie ľúto ľudí, ktorí prichádzajú poznačení dôsledkami hriechu, rodovými zaťaženiami, prekliatiami a ten zlý potom má taký voľný vstup. Znamená hriech, k tomu som tiež tak povedať, hriechy rodové zaťaženosti sú vstupnou bránou pre pôsobenie zlého. Emočné zranenia, postpotratové syndromy, proste to sú veľmi, veľmi silné a veľmi je to náročná téma,
ale týka sa to viac či menej mnohých z nás. Pretože nikto z nás nemal svätých rodičov, svätých starých rodičov, svätých prastarých rodičov. A vieme, že aj tí naši blízki a drahí, ktorí už sú na Božej pravde, zanechali tu dlhy. Nie fyzické, ale pre všetkým duchovné dlhy. Pretože každý hriech má v sebe trest a vieme, že hriech je čo do viny odpustený, ale čo do trestu ovocie zostáva. Ovocie zostáva. Pokánie, veľmi, veľmi náročné, áno, áno, Karol. Takže som tak, otec biskup, ale otče, ja by som chcel trošku pomôcť. Určite je dobré, keď za mňou je samozrejme tá fakultá moc poženej diecezno biskupa, ale pre všetkým som farár farnosti Čarín, ale tak rád človek pomôže pre tejto oblasti, rád môže sa sem tak trochu špecializovať viac. Hej, práve oblasti tých rodových zaťažeností a prekliatí a dôsledkov. Takže asi toľko to. A v čom to spočíva? No takto, tvoja funkcia alebo tvoja služba je viazaná na rozhodnutie pána biskupa. Áno, viem, že diecezný biskup je hlavným exorcistom, môže povedať. Možno tu taká poznámočka, pred nejakým časom som čítal taliansko exorcistu, biskupa na dôchodku, ktorý sa volal Andreas Gema. A jemu raz v tom, pri tom oslobodzovaní démon povedal, keby všetci biskupi robili to, čo ty robíš, prehrali by sme. To je zaujímavé. Neviem, Karol, koľko je biskupov na svete? 5-6 tisíc? Okolo 5 tisíc. No. Okolo 5 tisíc. My vieme, že pred asi 3 rokmi sa zavrali mexickí biskupy do nejakej katedrály. Tých je určite veľmi veľa biskupov. Možno niekoľko desiatok a robili tam slávnosti exorcizmus. Určite neviem tie dôsledky toho, alebo prečo, ale urobili to biskupy. Tak práve biskupina pani pred rokmi hovorila, ktorá bola posadnutá, ešte životec biskup Rudolf Baláš, a trošku, ešte som nevykonal túto službu tak naplno, mi prišla, hovorila, že prišla pred otca biskupa a dostala veľmi silné chvenie, vibrácie a cítila v tom zápase dobrá zla, že keby otec biskup Baláš položil ruku a povedal, mi Krista byť oslobodená, tak bola oslobodená. Tá žena si veľa vytrpela. Neviem, akom stavu už nejako som sa nekontaktujem s ňou, ale sami to hovorí, že tá moc biskupa, tá plnosť kniazstva, to je niečo neuveriteľné. Spomínal to aj Tóno Solčiansky, ten exorcista, lebo raz bol tu vykonaný exorcizmus, tak tiež, že tá moc exorcistu je viazaná na moc, na rozhodnutie biskupa. Áno, biskup poveruje v rámci poslušnosti. Každý kňaz to dostáva tú moc, áno, ale je viazaná na rozhodnutie. Hej, môže sa samozrejme aj jednorázovú kňaz, ktorý sa tým zaoberá, poprosiť dieco biskupa o jednorázovú takú fakultu. Tak sú také silné veci určite, no. Čak samozrejme, ja som len, možno tak poviem, taký ministrant. Ale čo si človek vie, len na to chce naozaj sa venovať tomu naplno. Naplno. Určite možno bratia Benediktíni, ktorí majú spoločenstvo. To by bolo ideálne byť reholným takým exorcistom, ktorý majú za sebou aj tým ľudí. Pretože aj exorcista, ktorý nedávno zomrel, Gabriel Amort, práve počiarkuje na tým, ktorý mal dokonca charizmatický tým a sám hovorí, aká obrovská sila je, keď má s sebou tým modliacich sa charizmatikov práve v dar jazykoch. To by som chcel potom aj ilustrovať jeden taký príbeh z jeho života. Takže treba tým. Takže vybudovať dobrý tým spolupracovníkov, ktorí sú otvorení, ktorí sa vedia postiť, vedia sa modliť, vedia žiť naplno. To je náročná vec. Ale veľmi pomáha pri modlitby oslobodzovania práve dobrý tým. Tímová robota. Áno. Vráťme sa k tým rodovým záťažiam. V čom to spočíva? Dosť často mi taký príbeh z prvekým Samuelovej rezonuje pri tom. Dá sa tak ilustrovať tým spôsobom. Vieme, že Saul bol pomazaný za prvého kráľa. Boží príkaz bol Samuel, pomaž kráľa Saula. Vieme, že vylial olej a sa hovorí, stane sa inakším mužom. Vieme, že bol vo vytržení Saul, jedno z tých prorokov, poznáme to. Ale už po roku, ak sa stal kráľom, bol pomazaný, mal službu zničiť, myslím, Amončanov. A vieme, že tam Samuel nechodil. On urobil to, čo nemal v práve. Obetoval celopaly.
ako král, vtedy nemal to právo. Král Saul obetoval, potom prichádza, meškal, no? Áno, meškal, potom prichádza Saul, čo si urobil? Hlúpo si konal. Boh ťa chcel upevniť, tvoje kráľovstvo, tvoju, hej, tvoj rod môže povedať. No a potom ešte vieme, že pokračuje to ďalej, tento príbeh, a môžem citovať, ak túto, priznám sa, prepáčte, mal som dneska náboženstvo a svoju Bibliu si nosím a tam zabudol v triede. Takže tie veci mám veľmi tak počiarknuté. Mám tu jeruzalemský preklad a je to trošku ktoré. Takže myslím to v 15. kapitole texty, kde vyčíta Samuel Šavlovi, že hriech neposlušnosti svoj voľnosti ako hriech čarodeníctva. A tento hriech bol vážnym, by som povedal, prekliatím, alebo táto neposlušnosť, pre celý Saulov rod. Viem, že mal dvoch synov a dve céry. Jedna z nich bola potom aj manželkou, Mikol, kráľa Dávida. Tá tiež, istým spôsobom, bola neplodná pre tiež vysmievanie sa. Ale vieme, že kráľ Saul zahynul prakticky vojni s Filištíncami komplet. Je to priateľstvo medzi Saulom, medzi Jonatánom, jeho synom, a Dávidom bolo také krásne, kde Biblia to chváli. Ale dôsledok neposlušnosti, svojvoľnosti kráľa Saula, bol, že celý rod možno že zanikol. Zostal, si Karol, pamätáš, jeden ochrnutý syn Mifiboset, či ako sa Mifiboset, ochrnutý syn vlastne syna Jonatána, ktorého potom král Dávid pozval a mal plné právo sedieť pri stole až do konca života. Vrátil mu všetky majetky. A tento príbeh mi tak, môj drahý, veľmi rezonuje. Obyčajná neposlušnosť. Hej, svojvoľnosť. Svojvoľnosť. Vieme, že neposlušnosť rezonuje aj prvý stránka Genesis. No a keď sa tak trošku viac zaoberám, mnohí mi ľudia hovoria, pán farár, ale prečo vnúčik je takto chorý? Prečo moja vnúčka je neplodná? Prečo musela zomrieť v mladom veku? Prečo tragédie, nešťastia, problémy? Hej. Ak sa trošku pozriete na to rodové zaťaženie, keď máte možnosť, druhá, tretia generácia, zistí tam vážne hriechy, ktoré sa vykonali v tom rode a nekonal sa za to pokánie. Aj Dominik Chmielovský, ktorý je teraz veľmi populárny, hovorí veľmi zaujímavú vec, že beda, ak otec v rodine nie je kňazom, nežije Krista, nezvolá Božie poženanie na svoju manželku, na svoje deti, na svoj rod, na svoje, ja neviem, hospodárstvo. Beda. Pretože otec ako kňaz v rodine zvoláva požehnanie a tým istým spôsobom Boh ho chráni. Boh chráni. Vieme, že aj v knihe Jobe je veľmi zaujímavý taký text, kedy Satan vyčíta Bohu, čo? Že ty si okolo neho urobil čo? Ohradu, ochranný múr. To je veľmi zaujímavé. No a práve týmto požehnaním a práve doporučujem, drahí, možno otcovia, aby ste seba, možno svoje deti, budúci možno otcov, naučili zvolať to Božie požehnanie a žiť v milosti. Karol, zistím jednu vec, že v rodine, ak je napríklad otec alkoholik, a možno aj tvrdý alkoholik, v rodine, kde otec je možno slušný, ľudský pohľad, ale nie je praktizujúci kresťan katolík, tak tá rodina má väčšie zaťaženie od toho nepraktizujúceho otca, ktorý nežije Boha. Ak ten alkoholik je možno veriaci, chodí každú nedeľu do kostola, aj spovedá sa, ale samozrejme trápi rodinu, hej, tými dôsledkami alkoholu, ale menej zaťaží rod ako otec, ktorý dlhodobo nepraktizuje a nezvolá Božie požehnanie na svoju ženu, deti. To je veľmi zaujímavé. Ďalšia samozrejme vec je mnohé venovanie sa čarodníkom, okultizmu alebo návštev čarodníkov. Obrovský silná vec, samozrejme potraty. Potraty. Chmielský takisto hovorí, že kde sa stali potraty, tam naozaj má démon, bo doslova otvorené dvere do toho rodu a robí tam paseku. Paseku. Práve sám hovoril, že je veľmi bolá vec, že ešte ženy sa z toho ako tak vyspovedajú, ale otcovia, ktorí veľakrát dotlačili manželky k potratom, ty nerobíš žiadne pokánie, veľakrát nevyznali. Považujú to za dôležité. Hej, a to si myslím. Samozrejme, samovraždy. My vieme, drahí moji, že
Samovražda, my viem, že, to, že ak napríklad ten človek napísal nejaký list rozlúčkový a vedome, dobrovoľne spáchal samovraždu, naplno to vie odmerať tie veci, len samozrejme Boh. Tam môže byť psychické zaťaženie a tak ďalej. Ale ak človek vedome, dobro, urobil samovraždu, tak vlastne otvoril bránu démona smrti a seba poškodzovania do celého rodu. A nedá sa to len tak. My to nechceme. Ten démon má domovské právo, ak tam otec, starý otec spáchal samovraždu a ten rod je zaťažený. Xkrát som vnímal možno mladých ľudí alebo stredná generácia, pán farár, ja mám samovražené sklony. A napríklad som poznal tú rodinu, napríklad mi to hovorí žena, ale máte dobrého manžela, krásne deti, čo chcete, čo vymýšľate? Nie, ja mám samovražené sklony, niekto ma veľmi chytí. Zistíte, že v tej rode, v tom rode bol spáchaný hriech samovraždy. No a my vieme, to sa nedá len tak. Tam treba samozrejme pokánie, ísť ku kňazovi, ktorý tomu rozumie trošku a prosiť potom o vyhnanie démona smrti alebo démona nejakého sebapoškodzovania. Sa musí môcť oslobodenia. Ako? Takisto je prax mnohých ľudí v 10. rokoch, Jano Pravda, líčiteľ, Kašpirovský a podobne tieto úvodzovkách, spolupracovníci s satanom a na to ľudia vehemente chodili 90 roky. Čarodníkom, mágom za uzdravenie. To bol, viem, že to bola renesancia duchovnosti, lenže to bol dobrý guláš. No a takisto, ak niekto chodil pravidelne, alebo dokonca viedol deti, tak deti majú naozaj dôsledky toho. Sa nedá poriešiť sviatosťou zmierenia. To je prvý krok. Vyznám, že som bol dvakrát u čarodníka, zobral som aj moje deti. Dobre, ale treba vám, aby ste opäť ideálne vyznali to pred svedkami s tom dvomi a modlíme oslobodenia. To má konečný efekt potom tej rodiny, aby ten démon vyšiel, aby nemal právo na ten rod. Vieme, že to môže byť 3., 4., 5., 6. generácia. Ak sa nerobí pokánie, no, tak to je zaplínený celý rod. Hej. Trošku si oddychneme. Dobre, zaujímavé rozprávaš, ale teraz pustíme hudbu. Na chvíľočko by si oddychol. A aj ľudia môžu dávať otázky, ak viete, máte záujem. Potom už bude aj otázka do súťaže. A tak. Takže teraz poprosím režiu o hudbu. Bol som v tom, že si ma opustil. Moje vnútro bolo prázdne. Až keď som oči otvoril, zistil som, že si ma zachránil. Moje vnútro bolo prázdne, až keď som oči otvoril, zistil som, že si ma zachránil. Ty si nádej, ty si láska, ty si krása, naša spása. Ty si nádej, ty si láska, ty si krása, naša spása. Ty si nádej, ty si láska, ty si krása, naša spása. Môj Pán, môj Pán. Ty si nádej, ty si láska, ty si krása, naša spása. Ty si nádej, ty si láska, ty si krása, naša spása. Môj Pán, môj Pán.
tebe, Pane, volal som. K tebe volal som do neba. Môj Pán, si nádej, si láska, ty si krása, naša spása. Ty si nádej, ty si láska, ty si krása, naša spása. Môj Pán, môj Pán, ty si nádej, ty si láska, ty si krása, naša spása. Môj Pán, môj Pán. Slávne skôr. Priatelia, znovu vás vítam v priamom prenose. Ďakujeme Maňovi Jaďuďovi, ktorý nám zahral. No, rozprávame o exorcizme, o službe exorcizmu. Rozprávame s otcom Dušanom Mesíkom, ktorý je farárom v Čeríne. Ak chcete, môžete mu klásť otázky. Radi prečítame na číslo 0907 87 0475. Dáme otázku do súťaže, aby ste vedeli, že už je ten čas, môžete vyhrať niečo, teda až dve ceny. Takže ako sa volá tá úloha alebo ten obrat, kedy sa vyhania zlého ducha? Dobre, ako sa volá obrat vyhánenia zlého ducha? No, vráťme sa naspäť. Rozprával si o požehnaní otca, aké je dôležité postavenie otca v rodine ako kňaza, a že jeho modlitba, jeho príklad má požehnanie má dosah na ďalšie generácie. Áno, áno, áno. Nechcem byť konkrétny, ale alebo takto, alebo priamo, tak ilustratívne to poviem. Zhruba pred 100 rokmi sa stala na Slovensku tragédia. Tragédia. A štát poslal nejaké peniaze na obete tej tragédie. A istý človek, ktorý bol pri tom, to zdefraudoval. Takú informáciu som mal, že už niekoľko generácií odtedy, za 100 rokov, sú postihnuté vážnymi chorobami, psychickými útlakmi a tak ďalej. Proste tam to ide ako keby z rodu do rodu, pretože zrejme nevedia, čo s tým, no a nepraktizujú asi vieru. Takže to môže ísť a potom sa trpia deti, trpia ľudia, trpia manželstva a tak ďalej. Tieto veci sú okolo nás. Sú okolo nás. Určite treba nám, niekedy cítime, prídu tam ľudia, pán farár, my sme prekliatí. Ako? Ako to vidíte? Viete, už toto sa nám deje. Sú aj také znaky. Exorcista by mal niekoľko znakov, ktoré môžu byť takou ilustráciou. Áno, je tam prekliatie, skrze duchovné prekliatie, ktoré to riešiť. No a nedá sa to poriešiť psychológmi, psychiatrami, jedine v moci Krista a moci sa to evanjelia pokánia. Ako prebieha exorcizmus? Exorcizmus, ten slávnostný, ak myslíme, je... Lebo ten neslávnostný to môže vykonávať aj... Ja. Prosebnou formou naozaj... Alebo každý kresťan. Áno, každý kresťan, ktorý vieme, že v prvých storočiach boli laici poverení exorcizmom. Hej. A to boli zaujímavé tie správy čítať z tých prvých storočí. Takže človek, ktorý mal živú vieru, ktorý mal Krista, by som byl na tróni svojho srdca, hej, mal naozaj odvahu, silu, tak riešil. My vieme, že aj apoštoli ešte nemali plnosť Ducha Svätého, již poslal po dvoch. Hej. A vieme, že aj z duchov sa nám podávajú. Ježiš práve hovorí, tešte sa z toho, že vaše mená zapísa v nebi. Nie je to, že také čosi norma. Ak máte vieru a autorite mojej, naozaj budete oslobodzovať a uzdravovať. Ten určite je dôležité, aby človek, ktorý cíti, že má nejaké útlaky zlého, prešiel psychologom, psychiatrom,
aby lekári vylúčili, že sa jedná, že je tam tá psychika zdravá a že sa jedná určite o nejaký duchovný útlak, ktorý treba riešiť práve týmto spôsobom. To je podmienka. Samozrejme, u nás tých psychiatrov, veriacich, praktizujúcich kresťanov nie až tak veľa. Vieme, že samozrejme ateistickí psychiatri to neriešia. Riešia to vo svojej vlastnej fakulte bez duchovných záležitostí. No ale to sú veci také základné, aby sa prišlo s papierom od veriaceho psychológa, psychiatra, že ten človek má naozaj tie útlaky duchovné. Samozrejme, človek, ak žije, alebo ten, ak človek žil, že duchovným spôsobom, je to ľahšia vec. Ľahšia vec. Určite je to náročné u iných možno kresťanských denominácií, kde, tak spomínam príklad istý, takí zdravotníci boli otvorení pre návštevu Indie a tých ašramov. A to sú tiež silné veci. A najlepšia z toho týmu vyšla práve zdravotná sestra, ktorá bola praktizujúca katolíčka. Ostatní neboli katolíci. Takže ten proces môže byť veľmi urýchlený. Je samozrejme príjmaním sviatosti. Spoveď, Eucharistia a žiť v pokáni. Ale je to, vieme samozrejme, že títo naozaj profesionáli hovoria, že niektoré prípady sú na dlhé lakte. Niekoľko rokov. Sú teraz knihy, naozaj Bohu vďaka, v posledných rokoch, ktoré vám detailne, by som povedal, osvetlia príbehy ľudí, ktorí boli rôznym spôsobom popreklínaní. Ak si pamätáte, Karol, možno pred asi 5-7 rokmi bol tu prezentovaná kniha, myslím 27 legí, alebo ako to bolo, Francesco Vaia Suso, mladý muž po 40-ke z Sicílie, ktorý mal zdravotné problémy, myslím, že astma a mnoho iné. Až sa zistilo po rokoch, mal už dobre vyše 20, že je posadnutý. A tá infekcia, bol myslím 8 rokov oslobodzovaný talianskými exorcistami. A tá infekcia bola z toho, že svojou mamou navštívil tetku v Chicagu, kde bola satanistka. Zobrala malého 4-5-ročného chlapčeka, toho Francesca, na satanské stretnutie, seansu, kde ho zasvetili satanovi. A ten chlapček mal problémy, zdravotné problémy. Až sa zistilo potom, že aj tie, myslím, tá astma a ostatné veci boli implantované duchovne. Nebolo to nejako prirodzene v človeku vzniká táto choroba. No, takže... No, ako to prebieha? Ak sa človek... To by mohol Ivko viac hovoriť. Obrad, jasne. Ak človek jasné, že tam je pôsobenie zlého ducha, tak ten človek prichádza, je dobré, že keď je tým kňazov, aj nejakí pomocníci. My vieme, že takýto človek môže mať nadľudskú silu, jeho možno niekoľko chlapov nemôže udržať. Čiže musí byť zviazaný? No, je to také trošku, že niekedy je to aj dobre, môže zviazať človeka. No a potom samozrejme sa modlia litány oslobodenia, modlitby, ktoré sú predpísané a aj tam vlastne impratný spôsob rozkazu, aby ten duch duchovia, ktorý toho človeka posadli, aby odišli. Musí sa predstaviť, alebo teda... Určite je dobre, samozrejme v autorite Kristovej moci zistiť mená. My vieme, že ako je hierarchia anielov, 9 anielských chórov, tak vieme, že tie anielské chóry je predpoložené, že tie anielské chóry tiež stále na čestie so Satanom. Takže sú tam, by som povedal, takí slabší duchovia, ktorí možno majú problémy so svetenou vodou, poviem. Kde na svetenú vodu reagujú, alebo na modlitby. A kde sú potom mocní, tí démonickí duchovia, ktorí nejakým spôsobom majú väčšiu výdrž. A je to náročné samozrejme potom ich prijať ich meno a vyhnať ich medzi Krista. Ale tu by som chcel možno počiarkuť takú vec, ktorú spomína Gabriel Amor, to sa knihe Exorcisti a psychiatri. To bol taký univerzálny príklad.
sám Gabriel Amort, spomínam, mal ten tím, hovorí, budem citovať, počiarkuje práve jeden starý spôsob modlitby, ktorý má veľkú moc nad nepriateľom, hovorí. Ide o modlitbu v jazykoch. Teraz sme mali vyliatie Ducha Svätého a vieme, že či skutky apoštolské, či apoštol Pavol zvlášť v liste Rímanom, v liste Korintianom jasne hovorí o dar jazykov. A hovorí Gabriel, že spomne si celý rad udalosti oslobodím, ktorým došlo práve vďaka chválam a vďaka tejto modlitbe v jazykoch. Veľmi živo mám v pamäti udalosť, o ktorej som rozprával iné knihe. Mali sme pred sebou jedno 17-ročné dievča, ktoré trápilo veľké množstvo zlých duchov. Veľké množstvo zlých duchov. Keď som vykonal prvý exorcizmus, zlý duch mi povedal, buď s tým prestaneš, alebo ju zabijem. Musel som prestať, pretože z úst dotyčného dievčaťa začalo vychádzať veľké množstvo krvi. Pokúsil som sa o ďalší exorcizmus. Ešte raz, aj druhýkrát som počul varov. Daj si pozor. Zabijem ju rovno pred tebou. Roztrhám jej plúca na kusy. Z úst som musel prestať. Tretíkrát som pokúsil vykonať exorcizmus. Bolo to po výslovnom súhlase jej rodičov. Pokúšali sme sa o to v dome jej sestry. Vo vzdialenosti 5 kilometrov som mal modlitebnú skupinu. Začal som s exorcizmom. Tí duchovia postupne vychádzali. Zostal tam len Satan. Ja si hovorím, mňa nedostaneš. Šiel som k telefónu, spojil som sa s modlitebnou skupinou a povedal som, zaútočte, modlite sa v jazykoch. Len čo začali touto modlitbou, démon bol veľmi znepokojený. Čo sú to za ľudia, ktorí tam ďalke spievajú? Potom sa dievča začala podľa zvíjať, počul som ranu a bolo oslobodené. Bál som sa, že zomrela, po chvíľke však prišla k sebe, bola pokojná a usmievala sa. Bolo to práve spev v jazykoch, ktorý Satan nemohol zniesť. A takýchto prípadov hovorí práve Gabriel Amort veľmi veľa. Takže čo som hovoril, je to dobré tímová robota a samozrejme vyzbrojený dármi, charizmami Ducha Svätého. Mm-hmm. Veľa je prípadov. Nemusí byť len také, že posadnutie, ale máš veľa roboty. Tak ako som hovoril, trošku sa viac venujem práve modlitbe oslobodenia po návštevách čarodeníkoch, aj rôznych okultistoch, v oblasti samozrejme prekliati v rodoch po rôznych dlhodobých hriechoch, možno po potratoch, samovraždách v rodinách. Takže tí ľudia prichádzajú a určite cítia, že niečo nie je v poriadku. Takže taká služba uzdravovania alebo osvobodzovania uzdravovania. Uh-huh. Je to ale určite dosť. Nie všetko je dielo diabla, že? Vieš, keď prežívajú nejaké ťažkosti alebo trápenia, aby si ľudia sa hneď nenaplašili, že to za všetkým je diabol. Práve to je to, že ten človek je telo, duša a duch. A samozrejme, mnohé veci sú spojené alebo prepojené. A práve tu je to tiež veľké umenie kňaz, ktorý sa modlí, aby to vedeli oddeliť. A nejakým spôsobom, samozrejme vieme, že aj na rôzne choroby sú rôzne lieky. Hej. Nejakým jedným liekom nevyriešiš mnohé iné choroby. Ale na to je. Takže to čo si podobné v tom rozmere človeka. Ale určite, prosím vás, naozaj žijme Krista. Žijme evanjelium, žijme 10 Božích prikázaní. No a to, čo nám Pán Ježiš ponúka, to sú... No. My sa nemusíme báť. Kresťan sa nemusí báť, keď žije sviatosne. Živý kresťan, ktorý skúša má Krista, Matku Božiu, tak sa nemusí báť. Ten vzťah Pany Márie a vás exorcistov, alebo teda úloha, myslím, aj svätých napríklad? Niektorí, áno, no je to veľmi také zaujímavé, aj to mám napríklad obrázok v Biblii, Gemma Galgani. A práve Páter Pio, Gemma Galgani, Ján Pavol II. To sú veľmi zaujímavé svetci, ktorí majú obrovskú moc pri oslobodzovaní. Určite ste čítali, milí poslucháči, milí tie knihy zvlášť italianských exorcistov, a práve tam spomínajú, kde ten diabol bol veľmi, veľmi znepokojený. Ten starý, hej, alebo tá v čiernom, hej, alebo tak osobujú a majú nervy.
Ja, že nepovedia meno. Nie, to málo kedy, že by skôr takou nadávkou alebo nejakým iným spôsobom. Takže áno, je to veľmi dôležité, však sa tam aj... A pána Mária? Gabriel Mord sám hovorí veľa prípadov, že mal o svojej také profi praxi, hovoril, že prichádza k nemu ľudia a cítil to, že to bude možno veľa mesiacov, možno aj roky. Hej, pravidelne ten exorcizmus, týždenne, dvakrát týždenne, trikrát týždenne. No a po nejakom čase krátkom prišiel človek a hovorí, otče, ja som v poriadku, už je to von. Poďte. Vyskúšal to modlivé exorcizmu a naozaj nebola žiadna reakcia. Čo ste robil? Bol som v Lorete na púti. Zasadil sa Matke Božej. Bol som v Lurdoch a tak ďalej. Takže sám Gabriel hovorí, že je to tajomstvo, ale určite naša nebeská Matka, ktorú sa dostala ako veľký dar, je tá, ktorá skutočne má veľký záujem, aby človek bol oslobodený a uzdravený. Určite. Úloha Pani Márie... Aj ty to používaš, túto Matku Božiu. Pravda. To je veľký dar z neba. Vyšla Francesco Balmonte práve exorcizmy s Máriou. Taká knižka si 4-5 rokov vyšla. To sú veľmi krásne, silné prípady. Dokonca si teraz spomína prípad, kedy ten exorcista mal v nejakej maličkej kapsičke mal kamienok z Podbrda. Medžugoria. A nikto nevedel. Dal to posadnuté na hruď. To čo? Ako ma to zaťažuje, hej? Takže tá reakcia je zaujímavé. Vidíme samozrejme relikvie svätých. Hej? Určite je teraz populárny aj tá skalka z najstaršej svätyne, svätý Michal Archaniel na Gargáne, čo je. Bolo si asi Karol, to je blízko, to je 25 km od San Giovanni Rotonda. Je tam dostať tú skalku z tej jaskyny. Lebo sám Michal povedal, že toto miesto je sveté. Takže vidíme, že tu sú také zaujímavé veci, ktoré môžu pomáhať, určite berme to ako talizmany, ale ako skrze dar viery. Prosím sa Michala Archaniela, Matku Božiu, svätých, ochranu, pomoc. Ja by som neskôzol, že mám kamienok a teraz urobím si čo chcem, samozrejme. No, a ešte sa ťa opýtam, to budovanie farského spoločenstva. Aké je veľmi dôležité v tomto? Môj drahý, máte tu naozaj také Božieho kniaza. Toto som nechcel. Nie. Zistujem počas rokov jednu takú vec. Určite poznáte 5 cirkevných prikázaní. A to posledné, 5. je podporovať cirkevné ustanovizne. Tá základ, my sme povedali, cirkevné ustanovizne je farnosť. Je to spoločenstvo spoločenstiev. Zaujímavé, v klasickej knižke IKS máte dve otázky na spýtovanie svedomia. Pomáham kňazovi, ako je mi to možné? To je tá základná knižka, ktorá vyšla z spolku. A druhá otázka je, som aktívny člen farského spoločenstva. A práve toto je veľmi dôležitá vec, aby kňaz, ktorý je tej farnosti daný, ktorý má fakultu od Boha skrze biskupa, je váš duchovný otec, ktorý má obrovskú moc. Ako otec rodiny, tak aj samozrejme duchovný otec. Špeciálnu milosť od Boha. A teraz, ak sú ľudia, ktorí ignorujú miestneho kňaza, ktorý máte samozrejme trvalý prechodný pobyt tej farnosti, dlhodobo ignorujú, to je voda na mlyn skrze neposlušnosť diabla. Voda na mlyn. A vám zistujem veľmi zaujímavé v skutočnosti, že to veľmi zlé. A na túto tému sa málo hovorí. Ľudia migrujú. Vieme, že už otec Rudolf Baláš reagoval na to. Nazval ľudí, ktorí nechodia, nepodporujú kňaza vo farnosti, modlitbou, prácou, budovaním duchovného spoločenstva. Už otec biskup mal na to, že to je nešvár. Keď bol aj z mojej rodiny, už aj z tvojej rodiny, u bývalého exorcistu Jožka Maretu, tak ten záver vždy hovoril, a vypočujte si, pozrite si farské oznamy. Čo nového doma. Doma. No a to tiež veľmi zaujímavý fenomén, že tam je neposlušnosť, svojvoľnosť, ignorácia. Ako budujeme?
My sme povinní budovať farské spoločenstvo. To je obrovská sila poženania. Viem, že ako to cítim, keď vy budete aj vy, alebo vy budete ten kniaz ako seba dobrý tým, možno charizmatický, duchovný tým, to je veľkú oporu, lebo tam všetky tie dary a charizmy, ktoré vám Boh dal, máte zapojiť do služby spoločenstva. Charizmu rozlišovania, charizmu prorodstva, charizmu naozaj viery a tak ďalej, charizmu konaj zázrakov, charizmu uzdravovania. Vieme, že jasne Pavol píše, každý má niečo na čo. Pre budovanie spoločenstva. Na to počiarkujete, Pavol, v listoch. Nikto nemôže všetko. Nikto. Ale tým, bratov a sestier, má všetko. A to je to dôležité. A to je, nefunguje to. Nefunguje to v cirkvi. Bohužiaľ. A niekedy napríklad, keď pán Ježiš hovorí, že a tí, ktorí uveria, budú sprevádzať tie oznámenia, na chorých budú kladať ruky, ktorí ho uzdravia, niečo vypijú smrtnosť, to, tak im to neuškodí. Ale možno, že to je práve tým, že sa také niečo nevidíme, alebo teda niečo sa nedieje, lebo sa tomu nevenujeme. Správne, Karol. To... Veľmi múdro. My vieme, že to je záver Marko Evanjelia, ktorý sme nedávno počuli. A práve tam Ježiš hovorí apoštolom, ktorých predtým nejakým spôsobom trošku, hej, vyčítaj im, hej, že neuverí tým a tak ďalej, hej. On hovorí, kto uverí, choďte do celého sveta, hlásajte evanjelium. A apoštolom, samozrejme. Ale kto uverí, a zase pokiaľ bude spasený. Kto neuverí, bude odsúdený. Tých, čo uveria, budú sprevádzať tieto znamenia. V mojom mene budú vyháňať zlých duchov, budú hovoriť novými jazykmi, hady budú brať do rúk, ak nič som preto vypujú, neuškodím, na chorých budú vkladať ruky a tí ozdravejú. Štyri tie sprevádzania, tí, ktorí uveria správne. Minul som hovoril taký príklad, Karo, možno to poznáš, kde si dávno som čítal, kde si misionár v Afrike mal možnosť ohlasovať Krista. Tí náčelníci mu to dovolili, alebo ten náčelník. No a teraz, keď ohlasoval, tak samozrejme citoval evanjelium a citoval zrejme aj toto a raz mu doniesli domorodci vrece. Teraz to, čo si hovoril, tak dokáž. A čo je to vrece? Jedovatý had. Prudko jedovatý had. Tak ukáž, že to, čo si hovoril, sa nestane, hej. Viem si predstaviť situáciu toho misionára, ale vo viere videl, že nemá inú možnosť. Či sa pomodlil, siahol rukou do toho vreca, nahmatal čosi, vyťahol a ten had mu stál ako palica Mojžišova. Celý kmeň mu veril. No. Áno, Karo, toto je to, že dnešný človek je, by som povedal už, taký unavený len slovom. Keď to spomína aj Páter Vojenčiak, ktorý bol na Florese, a tam že bolo veľké sucho pri nejakom strome, tam tie kmene chodili a tam rezali nejaké zvieratá, neviem, či sliepky, či čo. Učtieva nejakých tých démonov miestnych. Aby zapršalo. Áno. A Páter Vojenčiak to svojou írečitosťou hovorí, čo budete tam chodiť? Poďte, ideme sa podliť nášho Bohu. A že tak začali modliť všetci, teda akože on. Začal sa modliť a začal prišiel dážď. A všetci hotoví ľudia, vieš, akože... Áno. Toto sa takto deje. Musíme byť otvorní, preto aby sa deli zázraky, uzdravenia, oslobodenia, lebo vieme, že to sú známky ohlasovania evanjelia. Ako je u Pána Ježiša Krista, evanjelia, tak už u apoštolov, skutky apoštolské, máme taký manuál na tieto veci a to sú veľmi jasné veci. No, pustíme si nejakú hudbičku, aby sme si trošku oddychli. S Bohom daj
prosím, zvíťaziť na hriecho. Hľadám tvoju lásku, viem, poviem ti, viem, o jednom lásku chcem vydať sa, chcem cestou životom s Bohom. Daj mi, prosím, zvíťaziť nad riekou. Pane môj, prosím, pri mne stoj. Priateľ, sme naspäť. Maňo dospieval. Môže odložiť gitaru. No. Rozprávame o exorcizme. Rozprávali sme o priebehu toho exorcizmu. O tom, čo všetko môže spôsobiť ťažkosti ľudí. Aj o tom, že nie všetko musí byť posadnutie. Niečo môže byť aj psychická choroba. Určite. Alebo ťažkosti somatické. Ano. Že... No a teraz budeme zase pokračovať ďalej. Týchto 5 minút ešte máme. No a ako sa brániť pred takouto udalosťou? Napríklad narodíš sa do takej rodiny, do ktorej si nevyberal. Rozumieš? Áno. Drahí moji, my sme stratili nejakú takú chuť evangelizovať. Sami cítime, že všetci sa povolaní ohlásať Krista. Každý pobírovaný, Karol, je dospelý kresťan. Ale ako keby posledné možno roky, alebo keď sa človek zrútil sám do seba. Ako je teraz tendencia vystaviť dom a okolo vysoký múr. Ja to vidím na architektúre okolo nás. Aj. A čo si podobné je aj, mám svoj svet, hej, potrebujem servis kňazský, hej, ale nemám chuť ohlasovať Ježiša. Vhod či nevhod. Hej. A práve toto je, môj drahý, ktorý nás aj počúvate, sledujete, sa povinný, lebo vieme, že dobrá rada nad zlato. Ak viem, že niekto potrebuje pomoc, alebo sa rozhoduje medzi, ja neviem, ísť na potrat, ísť tam, alebo k čarníkovi a tak ďalej, tak mu jasne poviem, nesmieš to robiť, poď sem, ja ti pomôžem, alebo idem sa spolu pomodliť. Taká nejaká akčnosť, Karol, ako by sa tak vytrácala. Hej? Keď sa poviem, že Karol, prosím ťa, pomodlím. Pomodli sa za mňa, mám problém. A väčšinou ľudia povie, čo, dobre, pomodlím sa. Ale malo keď povie, že poďte sem, ja sa zaujím, čo vám treba. Hej, tak nejaká krátka modlitba a hneď poprosím Boha, Ducha Svätého pomoc a požínaj, ak som kňaz alebo aj laik. Hej. Viete, ak otcovia majú otvorené srdce pre živý vzťah s Bohom, ak sú, snažia sa byť stále milosti posvedzujúcej, ak vnímaj veci, tak viete, to Božie požínanie, otcová modlitba spolu s maminou, tak uzdravuje. Deti navzájom. To sú obrovské síly aj skúsenosti. Samozrejme, denne by sa mali prikryť Kristovou krvou.
vkladať sa do srdca Panny Márie, svätého Jozefa. Litánii čítame, postrach zlých duchov. Aj svätý Jozef. Vkladať sa do pod ochranu Kristovej krvi. Ako to sa majú? Viete, máme krásne, krátke litánie v krvi Kristovej. To je súčasťou možno ranej modlitbe mnohých ľudí, ktorých poznám. Ale veľmi jednoducho, ak nie, tak Pániš Kriste, predstavím si kríž, možno jeho stiahnuť ruky, jeho ukrižovanie, Pane, stojím pod krížom, nech sila Tvojej svätej krvi ma chráni. Nie, ak som otec, matka, hej, tak Bože, chráň moje dieťa v škole, chráň môjho, ja neviem, môj manželku na služobnej ceste, možno manželka, chráň môj manžela, kde cestuje. Veľmi jednoducho, s dôverou. Dôverou sa vložiť naozaj pod krížom svätej krvi. Chráň náš svojou svätou krvou. Áno, veľmi jednoducho. Áno. Jednoduchá veta. Neviem, že tie strelné modlitby z hĺbky srdca, vo viere. Hej, ochranný plášť Panny Márie, Pán vkladaný do toho srdca, Matka Božia. Hej, anjeli strážcovia. Hej, tiež tak vymýza modlitba k anjelom strážnym. V Rakúsku je taký svetiteľ, vlastne svätý Viktoricius Weiss. Neviem, či to počul, to bol kapucín. Uh-huh. Na skonku života bol hluchý už ako Beethoven. Uh-huh. Nič nepočul, ale že chodil po chodbe, sa prechádzal a keďže on si myslel, že on nepočul, takže ani jeho nepočujú. Uh-huh. A že on počuli tí mnísi, ako tí reholníci, ako uh-huh. tie strelné modlitby. Stále si rozprávať. Áno, áno. Strelné modlitby. No, krásny príklad. Áno. Hej, krásny príklad. Hej, buďme stále žijme naozaj s tou modlitbou na perách. Hej, žijem s Ježišom. To trénujme. Trénujme. A vieme, že keď sme milosti posvedzujúce, tak má Boh účinok. Veľký účinok. No, ešte nám dochádzajú odpovede. Takže, milosť posvedzujúca. Pravidelná modlitba. Môže byť prikrývanie sú Kristovou krvou. Áno. Prosba alebo prosba o pomoc svätých anielov strážnych. Veľmi správne, Karol. Tóno Solčiansky, ten exorcista, on zase spomínal, on spomínal aj ešte napríklad obnovanie si svojich krstných sľubov. Áno, áno. Aj moji farníci napríklad vedia pravidelne samozrejme aj deň krstu, ktorý je dôležitejší ako deň narodenia. Takže mám od malých detí cez dospelákov, vždy pán farár, mám dnes výročie krstu. Preto môže získať plnosť odpustky. Ale samozrejme, aj môžeme, keď ma nejaké útlaky cítime, čo si na mňa lezie, hej, tak obnovím si krstný sľub a poprosím kňaza, kde cez telefón, pán farár, dajte mi požehnanie. Obnovu ťa. Viem, že Bridžme Kena poznáš, sestru. Tá sa naozaj modlila mocne cez telefóny a bolo to účinné. Bolo to účinné, takže no, trošku naháňate, Karol, aby cez telefón dal požehnanie. To je obrovskú moc. Je otec váš. Mocou fakultou. Mocou. Duško, sme na konci. Amen. Ďakujeme pekne za pozbudenie. Prišlo nám 13 odpovedí. Povedz dve čísla od 1 do 13. Tak by som jednotku, keďže ten človek bol akčný, jednotka. Uh-huh. No a to je Mirka Mračková, vyhráva tieto knihy. No. Tak a deviatku. Deviatka, to je Frederika, to je moja netier. Ale to som ja teda akože nenapísal. Čiže zajtra ich ho donesiem, ide domov. Frederika Buzárová sa volá. Je krásne, vidíš to? Tak. No pekne, pán Boh. Takže gratulujeme. Do Mračkov a do Buzárov. No, určite táto krásna knižka, hodnotná. Ľudmaria Grinio z Montfortu je skutočne veľký mariánsky a viete mnohí, modlite sa, ale on je tak mystický, mariánsky, že to nemá páru. Takže aj často proste. Bol som pri hrobe jeho dvakrát. Dvakrát je v západnom Francúzsku. Takže veľký svetec. 18. storočie. Ďakujeme pekne aj vám, že ste nás sledovali a že ste to vydržali. A dúfam, že z dorana nebudete báť, lebo to potom porozumie, ho čo behá. Takže nedovoliť fantázii, aby sa zobudila. Amen. Dobre. Chválme pána. Minuje pána Ježiša. Zývaj Matku Božia pána Ježiša. No, je to otravný niekedy, ten útoky zlého sú rôznym spôsobom, ale zase hľadme na Ježiša. Také najjednoduchšie sú naši myšlienka, že ho čo nás napadne. Áno, áno. To sú áno. Také, že to bez toho to nepôjde, ten život je taký jednoducho. Áno. Môžeme Ježiša, no. Pozrieme na Ježiša. Pán, ďakujem. Ešte ťa pozdravuje pani Anna Petríková a Peťa Hanusková. Ďakujem pekne. Ďakujem. Žehnám vás. A Agátka Štiaková. Ďakujem pekne. No, ďakujem dáš pekne. Nám požehnanie, pomodli sa za nás. Dobre. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Dobrotivý Bože, ja ťa chválim, ďakujem za otca Karela, za jeho farnosť, za vás všetkých, ktorí ste boli v priamom prenose. Pane, naozaj s otcom Karolom prikrývame vás Kristovou drahou krvou, ktorá bola vyliata na kríži za naše
hriechy, cen našej spásy. Prosíme tiež Matku Božiu. Vkladám sa do jej nepoškvrného srdca a tiež pod ochranný plášť svätého Jozefa a s ordovaním anjelov svätých. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pán s vami. I s Duchom tvojím. Nech vás žena plia pokoláskou, darom viery, lásky, nádej, odvahy, sily ohlasovať Krista, všemocný Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Dobrú noc i tebe, Bože. Ďakujem pekne. S Bohom dobrú noc. Ďakujem, Karol.